deň. A keď sme si hovorili, že u mnohých moderných rodín dnes absentuje práve ten mužský prvok, yangový prvok, ten pozitívny, aktívny mužský prvok, ten silový článok. A tým, že ženy vychovávajú chlapcov, tak ako vedia. Hej, len si zoberieme, že žena tým, že má úplne odlišný hormón, hej, má estrogen, chlapi majú tzv. Mužský hormón, testosterón. Áno, každý z nich má aj fyziológiu odlišnú, aj ináč. Samozrejme kostru, všetko. Áno, vidíme to okolo seba, samozrejme od rána do večera. A je dôležité si uvedomiť, že pokiaľ tie deti, je jedno, že či dievča alebo chlapec dá, ale vrátime sa možno ešte ku tej výchove. Deti sa učia prvé roky napodobňovaním však. Takže je prirodzené, že muž tým, že viac menej sa obklopuje strojmi alebo vercajkom rôznym, alebo má rád tie mužské aktivity, šport, futbal, hokej a tak ďalej. A dievčatá alebo ženy ako také dávajú prednosť už skôr tým babikám, možno nejaký ten domček, kde má možno, že kočík a rôzne babiky a nábytok a tak ďalej a varí si tam, hej. Má tam takú kvázi kuchyňku možno. Od útleho detstva to dieťa je vedené ku tomu, že ja som chlapec, preto sa správam tak ako ocko, a dievčatko, ja som ženského rodu a preto sa správam žensky. Je ako dievča. Obliekam sa tak, hej. Je úplne prirodzené, aj keď to mamičky možno, že ešte celkom neradi vidia, ale už malé dievčatka sa idú maľovať. Nechty, pusu, vyzerá to takedy veľmi kuriózne. Však, ale to patrí ku detstvu. Hej, takže to dieťa ako také, tým, že napodobňuje vzory, tak tým v sebe buduje tú prirodzenú sexualitu. Áno. Navyše, čo je veľmi dôležité, je vedieť, že človek ako taký má duchovnú dušu, my sme si to už spomínali, hej, skladá sa z najmenej 4 alebo v podrobnom pohľade 9 obalov a v tých 4 obaloch muž má najvyšší eterický alebo vitálny obal ženský a žena má najvyšší vitálny obal mužský. Áno, hej, preto dakedy aj tie ženy sú agresívnejšie ako ktorý chlap, hej, a keď si ten muž dovolí dačo povedať, že či v domácnosti alebo v iných príležitostiach, tak si vyinkasuje niečo, čo je až prekvapený, že kde sa to v tom nežnom pohľavi zobralo. Však je to z toho, že naozaj, že to eterické telo najbližšie ku povahe ženy je mužské. To znamená, že tá energia, a je veľmi dôležité, aby tá energia má sa postarať o rodinu, o výživu, varenie, upratovanie, popri tom ešte prácu a tak ďalej a tak ďalej. A tí chlapi už nejak zo zvyku to nejak berú ako, že to sú ženské práce. To je ten moderný pohľad možno aj na rodinu, kde by sa to mohlo robiť 50-50. Áno, kde aj ten muž musí
tú svoju žienku trošku šetriť a prijať na seba nejaké povinnosti. Áno, vrátime sa ku tým deťom. Áno, dieťa, keď nemá pojem o týchto základných informáciách a vyrastá pod vplyvom ženy, tak zrazu môže si uvedomiť, že však mne to aj lepšie vyhovuje toto, že aj keď mám pipíka, tak napriek tomu pociťujem v sebe také tie ženské kvality. Tú jemnosť, nežnosť, materinskosť teda a prijímavosť, lebo ten otec tam absentoval. Chýba tam ten mužský prvok v tej rozvedenej rodine a to je ten problém, prečo aj dnes veľmi veľa chlapcov stráca orientáciu. Nikdy v živote mu nikto nepovedal, že je duchovná duša. Áno, nikdy v živote ho takto nenaučil, že chlapi sú odlišní ako ženy. Vidia všade okolo seba, samozrejme chlapov, vidia, že sa správajú trošku odlišne, hej, ale dnes je taký moderný svet, hej, že kde sa už tie hodnoty strácajú. Žena v rodine zarába viacej ako muž, tým pádom chlap ide s prepáčením na rodičovskú dovolenku alebo na tie 2 roky, ktoré by mala matka sa venovať dieťaťu. Manželka chodí do práce a chlap zostáva s dieťaťom. Je to úplne všetko pomiešané. A dieťa ako také, keď vidí tu na to prehádzovanie hodnôt, tak aj ono má v tom chaos. Navyše mu chýba ešte jedna veľmi dôležitá vec. Hej. Človek, keď zomiera, tak to je dôležitá vec. My sme si to už spomínali kedysi v lekcii 35. Hej. Keď ten človek odchádza na druhú stranu, musí 1/3 života prehodnocovať svoje eterické a astrálne telo, to je to telo životnej energie a citové telo, aby ho zapracoval do svojho ja, do svojich životných skúseností. A práve tým, že dnes sa ľudia inkarnujú veľmi rýchlo, áno, oni nečakajú tých 20 rokov, keď takto zoberme si taký príklad. Zo 60 rokov, keď človek žije, tak 20 rokov na tej druhej strane by mal spracovávať zážitky, ktoré zažil v tzv. Očistnom procese, kde prehodnotí všetky tie udalosti a zintegruje ich do seba. Ale keďže okrem toho sa hovorí, o tom sme už častokrát hovorili, že ten svet akoby bol stále chaotickejší a nevie sa, že kedy naozaj prepukne naplno tá 3. svetová vojna. Hej, to dieťa sem príde s tým, že ja nemám čas, hej, budem sa snažiť žiť čo možno najdlhšie, ale možno, že mi život skrátia. Vidíme to na Ukrajine, hej, vidíme to v Afrike alebo všade, kde tie vojenské režimy úplne zmetú civilné obyvateľstvo a tam, či toho človeka zastrelia, alebo ináč zlikvidujú, alebo unesú, to nikoho nezaujíma, teda z tých vojakov. Hej. Zajímajú to tie rodiny, to zaujíma samozrejme, ale keď to dieťa sem príde do takého obdobia chaosu, tak už nechce čakať napríklad tých 20 rokov v tom očistnom procese,
ale povie si, na to budem mať času dosť potom, keď sa tu na život dočasne zlikviduje, vďaka tým blbcom a atomovým jadrovým zbraniam, tak budem mať čas na druhej strane dostatok na to, aby som spracoval všetky tie životné udalosti. Teraz sa rýchlo inkarnujem a bude dobré. Áno, on sa síce rýchlo inkarnuje, ale jeho životné telo a astrálne telo ešte sa nerozložilo. Ono je kde tu, napríklad keď ten človek predtým žil v Holandsku, a teraz sa napríklad inkarnuje na Slovensko. V tom Holandsku sa ešte rozpúšťa to eterické telo aj astrálne telo. A tu v týchto našich podmienkach na Slovensku už tá duchovná duša vyinkasovala nové eterické a postupne získa aj nové astrálne telo. A vďaka tým vibráciám, o tých vibráciách sme sa učili na fyzike alebo základnej alebo aj strednej škole, že jednoducho tie energie sa spájajú, a potom zrazu tie energie sa presadzujú, vieme ako, cez endokrinné žľazy. Áno, my sme si už veľakrát hovorili v predošlých lekciách, že tie čakry a endokrinné žľazy, že sú prepojené. Áno, oni len na tej fyzickej úrovni ich vidíme ako endokrinné žľazy, tam ich vidia anatómovia a lekári, ale na tej duchovnej úrovni ich vidia jasnovidci ako čakry. Áno, a keď zrazu v tom minulom živote, v tom Holandsku, tam bola mužská inkarnácia a tu na Slovensku na radu tých karmických majstrov sa človek narodí ako dievčatko. Áno, a to je obrovské silové spojenie toho silného muža v Holandsku s tým jemným biopolom na Slovensku. Áno, a to dieťa, keď navyše je ešte aj zmetené z matkiného správania, ona sa správa normálne, samozrejme, lebo je žena. Ale to dieťa jednoducho, možno, že keď má ešte aj sestru, alebo má tetu, ktorá sa príliš stará do rodiny, alebo svokru, alebo kadekoho, tak zrazu si uvedomí, že no ale mne lepšie vyhovuje byť tým mužom, ako byť ženou. A tak zrazu tým, že myslí tak, ako v vozovkách je to biopole, lebo biopole berie. Biopole je silnejšie ako človek. Tam je tá úroveň príčin. Tu sú len následky na tej fyzickej úrovni. Zrazu sa to dievčatko začne správať čudne. A keď by len to, ono sa naozaj môže tým, že zrazu naruší činnosť hormónov, nemusí to byť, môže to byť teda, ale tie mužské hormóny ako také ovplyvňujú ochlpenie napríklad, ovplyvňujú správanie toho človeka a množstvo ďalších vecí. Podobne ako tie ženské hormóny majú svoje prejavy úplne odlišné ako mužské prejavy, tak ten chaos je vlastne neviditeľný, ale žiaľ teda je tu. A to dieťa zrazu stráca pojem o tom, že kto je. Tak sa napríklad stane, že nejaký muž, ktorý nemá tieto základné informácie, tak zrazu si uvedomí, no mne lepšie vyhovuje, keď budem žiť ako žena. A dnes to umožní ísť napríklad na operáciu, takže nechá si robiť silikónové prsia, možno, že urobí nejaké plastické, nechá na sebe robiť nejaké plastické operácie
a začne sa správať s prepáčením, ten muž sa začne správať ako žena a on naozaj možno tých prvých 20 rokov, keď sa najprv to len pociťoval, keď sa už tá vibračný vplyv prestal, ale on už sa tak nastavil vo vnútri, nervová sústava, endokrinná sústava, a nikto ho ich nepoučil, tých mladých ľudí, že ten človek je mnohovrstvý. Áno, my sme si hovorili, že do 21 rokov ten človek rastie a potom už sa nemení. Áno, zhruba do 21, ešte od tých 15-16 rokov sa robí kostra a fyzické telo, ale práve tá najjemnejšia endokrinná a nervová aparatúra ešte dorastajú. Áno, a ten obrovský chaos, ktorý v tej dušičke dieťaťa zrazu pôsobil desiatky rokov, tak zapričiní to, že keď navyše ešte aj stretne v takých vozovkách nevhodných ľudí, ktorí ho k tomu navedú, tak potom žiaľ teda to dieťa tak viac menej aj neumyselne a hlavne nevedomky zrazu úplne zmení svoju životnú puť a správa sa čudne. V ďalšej lekcii si povieme trošku viac.